Provízny model na finančných produktoch. Možno vás to prekvapí, ale je to v podstate iba matematika. A ak pochopíte túto matematiku, viete si následne vybrať ľahšie vaše finančné produkty, ktoré budú výrazne lepšie a zarobia viacej alebo usporíte na nich viac. Čo je dôležité vedieť? To, čo sú obvykle poplatky na finančnom produkte, či už zoberiem si napríklad pri investícii a podobne, je obvykle marža sprostredkovateľa, plus časť tohto poplatku si častokrát necháva daný poskytovateľ finančnej služby, finančná inštitúcia. Skrátka, treba si uvedomiť, že poplatky, ktoré platíte na finančných produktoch, je obvykle marža sprostredkovateľov a sprostredkovateľských inštitúcií, maklérov. A sú tu v zásade iba 3 provízne modely, ktoré fungujú. Je to matematika, veľa tam toho nevymyslíte. Prvý je vstupný poplatok. To znamená, uzatvoríte napríklad investíciu na 5 rokov, tým, že vstupný poplatok bude napríklad 1% z cieľovej sumy. Teda v podstate beriete vaše poplatky z budúcnosti. Preto to obhajujete klientovi tak, že bude to mať na 5 rokov a poplatky sú rozdelené a tak ďalej, ale v skutočnosti pravidlo tohto modelu je to, že daný sprostredkovateľ získa províziu za danú zmluvu za 5 rokov, teda za tento rok a 4 roky dopredu. A je to väčšia suma. A viete, ako vám hovoria ľudia, že sa o vás budú starať a podobne. Nepoznám veľa ľudí z financií, ktorí by robili túto oblasť dlhšie ako 5 rokov. To znamená, o vašu zmluvu sa neskôr nebude mať kto starať. Ale poplatky zmluvy sú už vyčerpané jednorazovo na začiatku. Tak vznikajú toxické zmluvy alebo osirelé zmluvy. Inými slovami, ak vás niekto bude presvedčať na to, že máte mať zmluvu na 5, 10, 15, 20 rokov, je to iba záležitosť provízií. Prichádzame teraz na druhý model. Percento zo zhodnotenia alebo percento z obhospodarovaných peňazí na ročnej báze. Napríklad máte investíciu 10 000, a ku tomu sprostredkovateľ si berie províziu 1% každý rok. Keď si to zrátate opäť, tento poplatok, keďže je vlastne provízia, potrebujete si ujasniť, aký model chcete použiť. Či je tento poplatok dobrý alebo nie. A potom tu ostáva tretí model. Hodinovka alebo úkolovka. Odmena za to, že niečo spravíte za určitý čas, pričom vtedy je podmienka, potrebujete predávať bezprovízny produkt, kde je jasné, že nie sú provízie. A toto je tiež známy model a častokrát sa to používa. Len tam jedna podmienka, musíte mať kvalitu. Dávate mu produkt, ktorý je overiteľný tu a teraz. Preto nemôžete v tom produkte klamať. A kde sa používajú teraz ktoré modely? Pri investíciách sa používa najmä vstupný poplatok a priebežný poplatok. Zároveň ale keď chcete mať hodinovku a niekoho platí za to, že vám napríklad sprostredkuje účet u bezprovízneho brokera, znamená to, že ho vlastne platíte za administratívu, za technickú podporu. A je to úplne iný typ práce, viete za čo platíte. Je to mimo vášho zhodnotenia. A hodinovka alebo úkolová mzda sa častokrát používajú pri veľmi jasných produktoch, ako je napríklad účtovníctvo. Viete, koľko zaplatíte účtovníkovi, lebo platíte ho priamo, alebo právo, kedy viete opäť, koľko právnikovi zaplatíte. A teraz, čo pre finančných sprostredkovateľov? V investíciách to budete mať ťažké. Potrebujete si vybrať jeden z týchto modelov a obhospodarovať VIP klientov. Prvá je rada pre klientov. Vždy si vyčíslite, aké sú jednotlivé poplatky na zmluve. Niektoré sú viditeľné, niektoré skryté. Sprostredkovateľ vám iba niektoré povie, častokrát nevidíte vnútorné poplatky daného produktu, vnútorné poplatky fondu a podobne. Ujasnite si, či sa vám naozaj oplatí ísť cez daného sprostredkovateľa, či vám dá tú pridanú hodnotu. A potom je to aj prirodzene vec toho, že vybrať si, aká je najlepšia možná alternatíva produktu. A teraz rada pre finančných sprostredkovateľov v investíciách. Budete to mať náročné. Buď budete to riešiť cez vstupný alebo priebežný poplatok a použijete typické provízne finančné produkty. Typické investičné, bez ohľadu na to, či sú to fondy, akcie alebo sporenie do bitcoinu. Len nedokážete týmito produktami získať VIP klientov. VIP klient, keď si to tak zratá, chce cez vás zainvestovať 100 000 a vy mu dáte poplatok 3% vstupný, tým pádom je to 3 000 eur. A potom ten VIP klient sa pýta, OK, a prečo by som to nemohol robiť cez brokera? Pričom si zaplatím, povedzme, že 500 eur za technické poradenstvo niekoho, kto mi to zabezpečí. Tá potrebujete vedieť, ako finanční sprostredkovatelia si potrebujete ujasniť, čo chcete predávať, či produkty finančného sprostredkovania, hlavne investície,
alebo burzové produkty, alebo iné. A potom je to druhá časť, neustále zvyšovať svoju kvalifikáciu. Ako náhle má niekto kvalitu, bude mať otvorené dvere aj do miest, kde štandardne sa žiadny finančný sprostredkovateľ nedostane. Napríklad aj do obchodných a riaditeľských pozícií rôznych bežných firiem, či už výrobných, logistických, predajných. Fakt, že ja som zobral finančné sprostredkovanie ako tréning. A bol to tréning. Jeden z najlepších a jeden z najtvrdších, aké som zažil. Len ten tvrdý tréning prišiel až na konci. A to bol dôvod, prečo som ukončil finančné sprostredkovanie.